drehla? Ano, sestrička. Papouška už si vyprala? Ano, sestrička. Papouška už si naverila? Ano, sestrička. Pozri, aké máme krásné šaty a lakované topánky a ty len zamazané poplátané handry. A na čo by ti aj také krásne šaty boli len, keď sa len na zemi špiníš, vo vode máčaš? Poď, sestra, ideme, lebo sa tu aj my zamažeme. Áno, ideme. Popouša, tu máš metlu a pozem a pozamitaj celý dvor. To sem, Matej. Cérenky moje krásne, mám pre vás novinu. Poďte chytro sem. A ty popouša stoličku, ale pohni sa. V sobotu sa ide do zámku na ples. Možno sa do niektorej z vás zalúbi samotný princ. Aha, tu som vám už niečo nakúpila. Tebe, Dorka, zlatý náhrdelník a tebe, Žovka, strieborné náušnice. Popouška, vidíš, čo sme dostali? Pozvánku na kráľovský ples. A pozval ja aj mňa? Ale kdeže ty strašidlo, ty nás akurát môžeš vystrojiť a zase potom do roboty. Okrem toho, čo by si si obliekla, veď máš iba tieto handry. Ako by som aj ja chcela ísť na ples, len trošku pozrieť cez okienko. Nebuď smutná, Popouška, iste raz aj teba niekto pozve na ples. Ja tu pre teba niečo mám. Predstav si, že keď som sa cez les, babička preskočila zo stromu na strom a zhodila pritom tieto tri oriešky. Pozri, aké sú krásne, dúfam, že taký dávček poteší. Pravda, Zmatej, už tak dávno mi nic nikto nedal, ďakujem. Idem ja teda pozametať dvor. Dievča, nebežal tadiaľ to čierny koň, splašil sa mi v lese a nemôžem ho dobehnúť. Bol taký divoký, až som sa ho sám nalakal. Ten koňcek, čo k nám behol práve do zahrady, ten sebou divoký. Osmený ako duha, milý pane, len sa na ňom nosíte a piť mu nedáte, ale hlavne ze mladý, pani majú co jesť a piť. Koník môže aj zajnúť. Ty si nejaká smelá.
a k tomu aj drzák. Vieš, s kým sa spávaš? S človekom. Ja som korunný princ a zaslúžim si úctu svojho ľudu. Ó, vaše veličenstvo, kláňam sa vám veľmi hlboko, ale počúvajte, ten, kto sa nevie správať ku zvieratám, nevie sa správať ani ku ľuďom. A pre mňa, za mňa môže mať kráľovskú korunu, ale úctu si nezaslúži. No dobre, dobre, ty jazyčnica, máš pravdu, zabudol som ho aj ja napojiť, takže kadiaľ bežal ten môj tátoš? Nielenže pre bohov, ale ma stále dostal aj trochu sena a vedro plnej vody, pani. Vaše veličenstvo, čím sme si zaslúžili toľkú česť, že ste sa až ku nám unúvali? Ráčte si u nás odýchnuť. Popoluša, prinies koláče, no pohni sa! A tuto hla vám predstavím moje dve céry, Dorka a Žovka. Veľmi sa teším vašim veličenstvom na tanec. Ja do plesu už ani oka nezažmúrim. V živote som nevidela krajšieho princa, ako je vaše veličenstvo. To asi preto, lebo si žiadného princa nevidela, drahá. No a kdeže je tá slúžka, čo sa mi o koňa postarala? Ako sa ti za službu odvďačím? Netreba sa zavďacovať, stačí sa ospojúť, budete dobre starať, princ môj. Vaše veličenstvo, počkajte, začína sa hodina pravopisu. Vstávame! Ponáhľajte sa, céry moje, koď už čaká. Musíme byť na zámku prvé, aby nám nik neuchytil milého princa. No čo tak zísaš? Len som vás chcela poprosiť, si by ste aj mňa nevzali na ples. Len trošku pozrieť cez karocku a vidieť tú nádheru. Určite, to aby sme sa za teba hanbili. Veď pozri, ako vyzeráš, tvár ufulaná od popola. Tebe na plesy chodiť netreba. Aha, tu ťa aj tak čaká robota. Aha, tu ťa aj tak čaká robota. Kým sa vrátime, oddelíš hrach od šošovice a už nechcem počuť ani slovo. Poďme už, lebo prídeme neskoro. Máte pravdu, ideme. Ach, co ze sia posnem, ako môžem toľko hrachu sama roztriediť. Moje milé holubkovia, ako ste videli, že vás potrebujem? My vieme všetko, Popoluška. Vezmi si, o ječo, kto si dostala od tvojho.
to sú krásne šaty. Rýchlo sa obleč a bež na zámok, ale nezabudni, o polnoci sa musíš vrátiť domov. Ďakujem. Ja teda idem. Prečo hudba nehrá? Hudba, hraj! Mám pocit, že to dievča odniekal poznám. Keby si ten závoj dala dole. A možno ani nemôže, lebo si zakrýva hnusnú tvár. Už musím ísť, princ môj. Ďakujem za tanec a dovidenia. Počkaj, veď ani neviem, ako sa voláš. Družina ku mne. Vaše veličenstvo, pozrite, čo sme našli. Črievičku. Ukáž, áno, to je črievička tej krásnej neznámej, do ktorej som sa zalúbil. Vyhlasujem, že tá, ktorá si črievičku obuje, stane sa mojou ženou. Stále
Dávajte výspach tošky, ale rýchlo, princ prichádza s celou družinou. Nepočuli ste, že tá, ktorá obuje črievičku, stane sa princovou ženou? Tak šup šup, dajte sa do poriadku. Kráľovský posol a jeho veľčenstvo princ, otvorte. Vítame vzácnych hostí, tuším, niečo hľadáte. Hľadám dievčinu, ktorej patrí táto črievička, ktorá ju obuje, stane sa mojou ženou. Nejde mi to. To sú všetky dievčatá v tomto dome? Už tu máme iba služku, ktorá je večne ufúlaná od popola. Darme, okamžite ho zavolajte. Črievičku musí vyskúšať každá dievčina v tomto dome. To je rozkaz. Popoluška, Popoluša, kde si? Pane, táto dievčina je síce služkou v tomto dome, ale je rovnakou dcerou nebohého pána tohto kaštieľa. Poď, Popoluška, sadni si a vyskúšaj si črievičku. Takže som ťa našiel, láska moja. Vezmeš si ma za muža? Áno, princ môj, veľmi rada. A čo urobíme s týmito troma? Aj keď neboli vždy ku mne milé, aj tak ich mám rada. Veď je to jediná rodina, ktorú mám. Však sestricky. Ktože by nepoznal čaro troch orieškov? V rozprávkach sa už nejeden prazázračný zázrak stal. V tento čas vianočný, tak trošku zázračný, uverme na zázrak. Neskrýva sa ani v oriešku, ani v rozprávkach. Je totiž v každom z nás. Stačí tak máličko otvoriť srdiečko. Či zázrak nájdete? Veď sami zbadáte. Nuž, nechže sa zázraky nedejú teraz len, nech sa dejú každý, každúčký deň.